Pozdravujem vás, priatelia. Moje meno je Jan Dubnička a rád by som sa s vami porozprával dnes na tému myslenia. Ale nie takého obyčajného myslenia, ale myslenia, ktoré ja rád nazývam myslením prvej ligy. Čo to vlastne znamená? Predstavte si vyhadzovača v nejakom podniku. Čo je jeho úlohou? Rozhoduje o tom, či niekoho vpustí dovnútra, alebo naopak nevpustí dovnútra. A keď už niekoho dovnútra vpustí a ten človek sa nespráva tak, ako by sa mal, tak rozhodne o tom, že ho jednoducho z podniku vyhodí. A predstavte si, že by ste takéhoto vyhadzovača mali aj vy vo svojej hlave. Teda nie, že by vyhadzoval a vpúšťal dnu ľudí, ale myšlienky. Tie správne myšlienky. Predstavte si, že by rozhodoval o tom, ktorú myšlienku vpustí do vašej hlavy, teda ktorej budete venovať svoju pozornosť, ktorú nevpustí do vašej hlavy a teda jej nebudete venovať pozornosť, a ak už jej tú pozornosť venujete, to znamená, že ju vpustil do tej vašej hlavy a vy zistíte, že to nie je tá správna myšlienka, tak sa jednoducho rozhodne, že ju vypustí von. Predstavte si, že takéhoto vyhadzovača v hlave máte. Len ho musíte vedieť aktivovať. Ak vás táto téma zaujíma a zaujíma vás ako na to, tak otvorte stránku www.myslenieprvejligy.sk a tam sa dozviete viac.